Fúch, už tu budem hrať nedlho. Ježiši, kebyže tu nie... Dedina, som zachránený, yes! Idem sa niekoho popýtať, kde sa môžem ubytovať. Wow. Tak poďme sa povedať. Haló, vesničan. Vesničan. Kde sa môžem ubytovať? Choď tu hore, tam by si mal nájsť jeden voľný dom. Bež ku ňom. A tam je. A to je ten mal taký satanský hlas, idem stade preč. A pekná dedinka, riadne veľká. Mám ísť že aj hore. Asi áno. OK. Takže mám ísť hore. Jo, to je ťažké. To je riadne, že ťažké si vyliesť. Moja lopata si na rade. Takže poď. Hopla. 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 To hopla. Ja naozaj neviem, o ktorom dome hovoril. Čo ja viem? O uličku. To si natiažím. Môžem si aspoň niečo vypiec, takže si tu ľahšie idem natiažiť. Bum. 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 Tak, krása. Budem mať toho úplne riadne veľa. Skočíme na vlnu. Bum. Čo on hovoril o... Takom... Hovoril o tomto? Takom neviem, čo hovoril o tomto, ale sú tu chleby. Čiže to mi asi rezervoval, myslím. Dúfam, že mi to rezervoval. Lebo keď som kradol, tak sa ospravedlňujem. Tak, podľa mňa, hovoril o tomto voľnom dome. Au. Hej, ten vesničan sem nešiel, čiže bude asi môj. Nie. Tak môj bude určite už potom tento. Nie. To nemôže byť môj. On povedal, že vďaký voľný doma. Ten moc voľný nepripadá. Toto je on však. Nie. Tak toto. Toto už musí byť on. Toto bude na 100% on. Však. Mám tu aj čestku. Áno, toto je on. Tak. Krásne. Môžeme sa už konečne vyspať a náš prvý dom v našom novom domove. Teda, pardon, spánok v našom novom domove. Už som sa zobudil. Na tej posíli sa spí doma. Hej, veskyčan, stoj. Kde by som asi tak podľa teba mohol slúžiť? Ja neviem, môžeš so mnou obchodovať. Nie, nechcem. Mačky, prasiatka. Jej, malý vesničan, s tým sa môžem hrať. Čau. Nevšimla si ma. Nebol toto ten môj dom? Nie, nebol. Knižka. Si zoberiem. Pardon, že kradnem vesničania. Krávička, čiže asi jasná potravička. Ty nehituj. To je naše jadierko. Ty zlý. Tak. Topenci. Musný. Ako vidím, tak sme sa dostali do riadne veľkej jediny. Hej, bracho, ty tuto ťažuješ? Môžem ti pomôcť? Ja, tak už asi nepotrebuješ. Môžem s tebou niečo vyobchodovať? Čau. Hej, sorry, bracho, sorry.
Som ťa nechcel buchnúť. Hej, pomôžem ti to sklidiť. Neber mi moju mrkvu. To je moja mrkva. Nie, to je... Ja ju chcem tiež. Hej. Som si ju ťažil. Si myslel, že mi podičáš. A von z mojej farmy. Ja tak pardon. Tu ešte, na tu ešte asi nikto nemáš tak rád. Ale to sa zmení, budem sa už tu s niekým kamoši určite v ďalšej časti mojich príbehov. Takže zatiaľ tu sklidím toto. Tak ďakujem ti, krásne. Áno, kľudne, zober si to. Díky. Ja už to aj tak nepotrebujem. Ja si to tu znova zasadím a to už si zobrám, ja to si môžeš ti zobrať. Tak díky. Ty si dobrý? Ako sa voláš? Ja som Miro. Miro? Áno, vesničan Miro. Ja, tak dobre Miro, tak čau. Milí vesničanie tu sú. No, okrem tohto. Ty vypadni, ty čo mi studíš zase kradnúť farmu? Ej, pardon. Pardon, ako Miro. Tak ja idem do mojho domu zatiaľ. Ako vidím, tak ja tu mám už aj farmu poriadnu. Ako to vidím. Ovečka. Tak ja idem do mojho domu. Takže, toto bola prvá časť mojich dobrodružstiev v tejto vesnici. Budem to tu zažívať určite viac. Takže určite dajte like a odber a tešte sa na novú super sériu. Zatiaľ čau. Čau.